I u novom lietu smo ovde da vam donosimo zanimljivosti iz okolnice Hrvatske manjine kaživi u Slovačkoj. Danas ćemo bliže pogledati kulturnu priredbu Noć Krampusov, koja je prošloga decembara bila održana po 6. put. Kako su zgledali priprave i kako je zapravo došlo do ovoga događaja, saznaćete u prvoj reportáži. Zadnji adventský víkend sú sa ľudí u hrvatskom Jandrofu skupa srieli na otvorenoj izložbi fotografiou Starý Božić. Fotografie iz ove izložbe sú postale tiekom snímania istomennoga dokumentárnoga filma. Njihová autorica Terezija Nemec-Šramková je uspjela uhvatiti osjećaj mira i tišine Staroga Božića. Predstavnik stanovnikov Devinskoga Novoga sela je Darius Krajčír. Njegov život je od ranog ditinstva duboko povezan z hrvatsku manjinu. Kako se sjeća svojih mladih dana i aranžmana u kulturni događaja Hrvatov u Devinskoj, išli smo s kamerom kod njega da bismo saznali već. Po starovjekovnoj tradiciji Krampus dolazi iz austrijanskih Alpov. Je to stvorenje slično vragu. Prati ga Svieti Mikula. Dok Svieti Mikula dicu obdaruje, Krampus je straši. U susjednoj Austriji uživaju povorke Krampusov već tradicionalno veliku popularnost. Ni tajnost da su se organizatori inspirirali zi ovu priredbu u susjednom austrijanskom Bielom selu. Vždy, keď sa konal Deň svätého Mikuláša v našej mestskej časti, sme sa veľmi tešili na tento deň. Ešte si spomínam, že ako malé deti sme chodili za kočom s konským záprahom, na ktorom išiel Mikuláš a za ním sprievod čertov a anielov. Neskôr, keď som bol na vysokej škole, navštívili sme zhodou náhod susediacu dedinu Pama v Rakúsku, kde kamarát povedal, že tam chodia takí strašní čerti, krampusy. No prišli sme tam a hneď nás to niečím inšpirovalo, že mohli by sme to aj u nás vyskúšať, taký nejaký pochod a nejak oživiť toho Mikuláša u nás. A potom sme neskôr aj pozerali jarovské knihy, kde boli spomenutí títo krampusy. A tak sme začali oživovať tradíciu krampusov v Jarovciach spolu s Mikulášom. A uvidíte niečo iné, čo tu ešte zatiaľ v Jarovciach nebolo. A možno, že keď sa to uchytíte každým rokom, zistíte, že budeme tu mať toho Krampusa, ale budeme musieť to dávať asi na 3 uliciach, lebo vidím, že tu sa nezmestíme. Máme málo priestoru. Hneď ako to bolo možné, sme v roku 2017 začali pracovať na tom, ako by sme spravili u nás tento sprievod. Keďže sme filmári a kreatívci, snažili sme sa, aby bol v tom nejaký príbeh. A ako by to bolo v príbehoch, keby dobro nezvíťazilo nad zlom. Takže snažili sme sa postaviť každý jeden príbeh na tejto myšlienke, čo nám aj doteraz vychádza. Tento deň spolupracuje celá mestská časť s občianskými združeniami, aby vytvorili krásnu rodinnú akciu pre všetkých, a nie len Jarovčanov, ale pre všetkých návštevníkov mestskej časti Jarovce. Začína po obede s Mikulášom, ktoré organizuje hlavne mestská časť, kde Mikuláš príde v sprievode anielov a obdarováva všetky deti z Jaroviec. Našou úlohou nášho občianskeho združenia je vytvorenie príbehu, ktorý sa začína písať už na začiatku roka a pomaly ho zocelujeme a pripravujeme doň protagonistov, hercov alebo dobrovoľníkov, ktorí nám s týmto vystúpením pomôžu, čo je vlastne vrchol toho mikulášskeho dňa. Tento ročník bol veľmi náročný, lebo okrem Krampusov, anielov, Mikuláša sme pridali 4 nové postavy, 4 jazdcov apokalypsy, ktorí podľa Biblie prišli na koňoch.
Veľmi sa tešíme spolupráci s umelcom Jožkom Vajdom, ktorý nám nahovoril Mikuláša a je spestrením tohto programu. Svetlo hviezd, ktoré osvetľuje temnotu. Nech vám svetlo večných hviezd nádeje svieti na veky vekov. Na začiatku, keď sme začali túto udalosť robiť, ľudia nevedeli ešte, čo majú čakať, ale každým rokom majú väčší pozitívny zážitok, ktorý si odnášajú spolu s ponaučením. A myslím, že je to aj vizitka našej práce, čiže verím tomu, že ľudia sú spokojní a že sa tešia na ten deň. Na akcii Krampus se puno mladi iz našega sela, ali iz Čunova, dojdu i podupiraju nas, dojdu kao anđeli ili Krampusi, a idemo svi skupa zajedno. A to je danas to prvo što mora biti, ako ne vličemo svi zajedno, ko to nije dobro. Ovo je tako velika akcija da od septembara se počne po ovoj akciji leta se počne velik probad na Krampusa da idemo dalje, a ima puno proba ima. Od septembara do decembara se probaju svi mladi. Htjeli bi ovako zahvaliti i Androvskoj općini i organizatorom i kulturi i Majkonu koji svaku godinu napravi nekarku novu povorku i zato je to za nas tako važno da to donesemo opět med naše ljude i na drugo lieto. A tento rok to bolo o apokalypse 4 jazdcov, ktorí prišli na zem, aby sa zase zmocnili tohto sveta. Naši anjeli sa ich pokusili zatlačiť, ale nepodarilo sa. Nakoniec sme museli povolať Mikuláša a s pomocou ostatných ľudí, ktorí boli dneska na predstavení, sa nám podarilo zase vyhrať a zvíťazilo dobro nad zlom. No, najväčší problém vždycky pripraviť kostýmy a nachystať všetkých, lebo každý máme nejakú svoju robotu, ale nás to veľmi baví, takže radi prídeme znova a stále sa v tom, myslím, že zdokonalujeme, takže je to stále každý rok lepšie a lepšie a naozaj trvá to dlho, ale stojí to za to. Čo sa týka Mikuláša ako takého, hlavne pre tie menšie deti, bolo to super. Veľmi veľa básničiek a pesničiek tento rok zaznelo, čo po minulé roky nebývalo, čiže deti sa tak viacej osmelili. Donesli aj nejaké obrázky. Bolo veľmi zábavné to, že aj keď nevedeli tie básničky celé, ale vždycky na konci povedali, nepamätám sa, ale mám ťa strašne rád. Takže to ma fakt potešilo. Ak sa niečo stane obľúbenou a rešpektovanou tradíciou, tak je to výborný výsledok. A za to môžeme ďakovať ľuďom, ktorí okolo toho behajú. Je to obrovská partia ľudí. Dnes tu bolo len 30 účinkujúcich plus ďalší ľudia, ktorí okolo toho chodili, ich bolo možno 40. A naozaj nebyť týchto ľudí, ktorí to robia zadarmo vo svojom voľnom čase, tak si myslím, že takáto akcia by nikdy nevznikla. A ja verím, že ešte dlhé roky bude pretrvávať, pretože je nie len pre Jarovčanov, ale už začali chodiť aj hostia zo Slovenska, zo zahraničia a sme jednoducho touto akciou známi. Je perfektná a spolupráca nie len ľudí, ale aj tých občianskych združení, tých okolo toho je výborná, tak ja dúfam len v to, že to bude pokračovať. Unatoč je predbožitný čas jako náporan, na otvorenie izložbe fotografiou Starý Božiť autorice Terezie Nemec-Šrámkove je došol veľký broj posjetiteľov. Miesto predvoria Doma kultúre je bilo brzo puno. Ovu svetačnú izložbu je otvorila ne samo rič autorice, ali i pjevanje zbora jačkarov i jačkaric iz hrvatskoga Jandrofa.
Téma izložbe sú byli siečania tete Mici Nemetove na svoje detinstvo u Božitnom v Rímenu. Ov događaj je bio nastavak na snimanoga filma predstavljenoga tijekom prošloga ljeta, iz koga su nastale i ove publicirane fotografije. Táto výstava a fotografie vznikali z dokumentu Starý Božič, Vianoce našich predkov, kde som bola fotografka počas natáčania. A veľmi som si užila toto natáčanie, bolo to veľmi atmosférické, ťažké scény pre fotografa, veľmi rýchle, ale o to viac som si to užila, že som musela byť stále v strehu a práca so svetlom pre mňa bola tá najdôležitejšia, kde som sa snažila expozične tlačiť fotky do tmavších tónov, aby som vyjadrila ticho a spomalenie, čo sa celkom podarilo podľa ľudí, ktorí rozprávali o tom ešte, keď nevideli ani dokument, že čo majú, aké emócie z tejto fotografie. Divák, ktorý príde na túto vernisáž, tak si mohol prejsť bludiskom, ktoré má nejaký koncept a príde bludiskom až do miesta, kde je krásne nastretý tradičný stôl. Pracovali sme teda projektovo na to pol roka, kedy vznikol tento nápad a 4 dní trvala celá konštrukcia, kým sme to celé vystavili tak, ako to môžete vidieť v dnešnej podobe. Moji traja favoriti obrazov, jeden je vlastne úplne taký celok, že to vyzerá, že niekto vchádza do tej hlavnej tej obývačky alebo kuchyni, kde sa stretávali a je to také akože filmový efekt, čo sa mi veľmi páči, že človek, keď sa pozrie, tak čaká, že jak sa to pohne ten obraz. Čiže je to taký 3D efekt trošku. A potom sa mi tam veľmi páčil ešte obraz tety Mici, ktorý je zachytený v atmosfére, jak tam ona sedí a rozmýšľa nad niečím. A to vzbudí tiež možno to, že tiež mi to pripomína tých starších ľudí, čo sme si každý zažili, tie prababky alebo babky, ktoré už mali niečo prežité a sa tak zamysleli vždy pri tom stromčeku a pozerali nejak a spievali a užívali si tam pocit tých Vianoc. Najobľúbenejšiu fotku mám ich ale viac a ku každej sa viaže úplne iná emócia, takže keď som to vytvárala, tak v každej boli iné emócie, ale možno by som vypichla napríklad fotku, kde babička drží modlitebnú knižku a je tam záber na ruku, ako listuje. Mám z nej veľmi pocit, že je taká intimná a silná. Ja z nej mám veľmi silný pocit a ešte by som vypichla fotku, ktorá sa deje v kostole, kde je vidno iba sviečky a je tam naozaj, že skoro všade tma. Autorica je spremno odgovárala na pýtania i komentáre gostov tiekom izložbe. Včera som mala dokonca veľa ľudí, ktorí si poplakali, takže to boli emočné momenty, na ktoré v živote nezabudnem. Bolo to veľkolepé. Prišlo veľmi veľa ľudí, ktorých som to ani nečakala, takže ma veľmi potešili a naozaj sa pri tých fotografiách pristavili a malo to hĺbku. Myslím si, že na niektorých tých fotkách je tam naozaj že zachytená tá atmosféra presne tých tradícií a či už to je vlastne aj to žitko na tom stole, ktoré mávame potom aj či už pri stromčeku, že si ho dáme pod stromček, to ma tak zaujalo a hlavne aj to sedenie pri harmonike, to spievanie, to mi úplne pripomenulo s prababkou, že sme spievali z modlitebnej knižky, napríklad chorvátsku pesničku, nejakú vianočnú. Áno, keď som bol malý, tak sme ako ministranti mali vianočnú tradíciu, že sme chodili robiť tých 3 pastierov, alebo potom neskôr 3 kráľov. Bolo to pre mňa tiež časť také tradície a bolo to pre nás tiež vďaka, že sme mohli ísť po tej dedine a odozdať trošku tradíciu a tých ľudí tak kvázi dostať do toho vianočného ducha. Ale stále sa snažíme zachovávať vlastne tú tradíciu, že si zaspievame pri tom stromčeku, ideme na tú polnočnú omšu, na ktorú sa ja veľmi teším, lebo má to naozaj tú atmosféru. A to pekne bolo zachytené aj v tých fotkách, aj teda v tom filme, že tie tradície, ktoré v Jarovciach sa držia, si myslím ešte. A čím dlhšie sa udržia, tým to bude krajšie podľa mňa. Má toto čaro Vianoc. Ova izložba je se mogla posjetiti i u Devinskom Novom Selu tijekom decembara i januara. Všetkým návštevníkom, ktorí prišli, tak naozaj veľká vďaka a verím, že sa ešte pri takýchto podobných atmosférických a umeleckých zážitkoch stretneme. A som vďačná, že to dopadlo veľmi dobre, pozitívne a ľudia odchádzali s niečím viac ako len s fotkou. Zobrali si kúsok z detstva,
po prípade nejakého toho ticha, ktoré bolo naozaj dôležité a prednesené v týchto fotografiách. Autorici želimo puno inspiracije za druge projekte. Uz granice s Austrijom, uz rijeku Morava, prostire se dio grada ki se zove Devinsko Novo Selo. Ovde živi već od 17.000 stanovnikov, među kimi su i predstavniki hrvatske manjine u Slovačkoj. Još i u upravljanju sela. Volám sa Darius Krajčír, som už druhé volebné obdobie starostom mestskej časti Bratislava Devinská Nová Ves. A predtým som ako referent pracoval 11 rokov práve v Devinskej Novej Vsi na miestnom úrade. To rozhodnutie padlo na základe vzťahu k Devinskej Novej Vsi, vzťahu k ľuďom, aj tým, že ako referent som mal možnosť organizovať nielen kultúrne, ale aj spoločenské podujatia, stretávať sa s obyvateľmi Devinskej a už ako referent som sa snažil ovplyvniť to fungovanie Devinskej Novej Vsi v prospech obyvateľov. Takže toto celé ho doviedlo až sem a som veľmi rád, že v tejto pozícii môžem viac pomáhať a že môžem v podstate udržiavať aj tie chorvátske tradície cez úrad v Devinskej Novej Vsi a úrad starostu. Pracovný deň je každý iný a veľakrát ťažko predvídateľný, pretože je to najmä práca s ľuďmi. To znamená, že po príchode do práce a veľakrát ešte aj pred príchodom do práce komunikujem či už so zamestnancami úradu alebo s obyvateľmi, s občianskymi združeniami, s kultúrnymi spolkami, so športovcami. A všetky oblasti života v podstate každý jeden deň starosta rieši. Niekto to rátal, že zhruba je to okolo 4000 úloh a povinností, ktoré denne padajú na hlavu starostu, tak je otázka, že ktorá aktuálne tá úloha je prioritná a treba ju riešiť. Čo nás najviac trápi v rámci mestskej časti, tak sú samozrejme financie, tak ako každú samosprávu, pretože zmena legislatívy nám ukrajuje z príjmov a rovnako zmeny legislatívy nám teraz zaťažujú rozpočet väčšími výdavkami, či sú to energie, alebo teda zvýšená daň, ktorá sa pretavila do zvýšených cien služieb a tovarov. Čiže toto všetko musíme zohľadniť. Čiže to by som asi tak pomenoval, že momentálne riešime to, aby hospodárenie mestskej časti bolo čo najlepšie, tak aby negatívne neovplyvnilo ďalšie naše priority, ktoré máme. A čo ešte máme, tak je dobeh povodní z roka 2024, ktoré stále riešime a máme množstvo stretnutí pracovných, krízových štábov alebo teda povodňových komisí, kde sa snažíme poukazovať na možné riešenia a opatrenia do budúcna. Iz ureda smo se preselili u Muzej hrvatske kulture. Ovde nam je diči folklorni ansambl Grbarčieta pripremio kratki program. Sestra načelnika sela gospođa Nikoleta Grízlova je osnivačica i umjetnička peljačica ansambla. Rođen sam u Devinskoj Novoj Vesi, porijeklom sam Hrvat iz tatine loze, znači preko očeve obitelji. Tata me učio od malenih nogu hrvatski jezik, ali onaj stari tu gradišćanski, hrvatski u Devinskoj koji se govorio. Ja njemu nisam odgovarao na hrvatskom, ali sam razumio sve što priča. Kad sam počeo sam pričati kao dijete, naravno slovački, ali sam od 3 godine počeo plesati u dječjem folklornom ansamblu u Grbarčietama i kroz pjesmu i ples, naravno da se nešto naljepilo na mene hrvatski. I onda sam polako počeo i te stare hrvatske riječi koristiti, ali nisam govorio hrvatski. Z Novoga Sela smo dica. Vidjeli smo čuda svita. Tancamo i jačimo, pjevom radost dijelamo, a za sramovat se ne damo. Kedy bolo prvé sústredenie Grbarčiet? Prvé sústredenie Grbarčiet bolo, no to som bola ešte slobodná, bezdetná a mala som
16 rokov asi. U jednom svom životnom periodu som pochádzal filozofský fakultet u Zagrebu. Tamo sam naučio naravno književni hrvatski jezik. Kad sam se vratio u Slovačku, govorio sam književnim hrvatskim jezikom, kao što i danas govorim. I počeo sam tako pričati sa obitelji i sa prijateljima, ali je to bilo teško naravno jer tata je znao stari hrvatski jezik, razumio je nešto sa književnog, ali ostali u Devinskoj baš taj književni nisu znali. Pa sam opet govorio hrvatski, ali me Hrvati nisu razumjeli, pa je bilo malo zanimljivo. Isto tako sam bio aktivan i još danas se trudim biti aktivan, ali bio sam aktivan u Hrvatskom kulturnom društvu u Devinskoj Novoj Vesi. Ne samo kao član, nego bio sam i dio predsjedništva Hrvatskog kulturnog društva tu u Devinskoj. Imao sam priliku biti ponekad i delegat za Devinsku Novu Ves, za naše kulturno društvo i u savezu koji postoji u Slovačkoj. Znači sve 4 hrvatske općine, znači Čunovo, Jandrov, Devinska i Hrvatski grob. Što se tiče njegovanja hrvatske kulture i zašto Devinska je poznata po tome što ovdje živi hrvatska manjina, je i mnogo suradnja koje imamo sa hrvatskim općinama u Hrvatskoj. Imamo najdužu suradnju sa općinom Sveti Ilija u Varaždinskoj županiji, poslije toga općina Omišalj na otoku Krku. Najnoviju suradnju imamo sa općinom Preko na otoku Ugljanu, zajedno s time i sa gradom Zadar u Hrvatskoj. A u Devinskoj Novoj Vesi jedan od simbola toga da ovdje živi hrvatska manjina i da njegujemo hrvatsku kulturu i pokazatelj tih svih međunarodnih prijateljstava i suradnji je Vukovarska ulica koju smo u Devinskoj Novoj Vesi imenovali po gradu Vukovaru, upravo zbog toga što Vukovar je sveopći simbol za Hrvate u cijelom svijetu, pa tako i za Hrvate u Slovačkoj, a naše prijatelje u Hrvatskoj. I tako smo došli do suradnje, ne po velikom ugovoru o suradnji, o partnerstvu, ali o našem prijateljstvu sa gradom Vukovarom. Voľného času je samozrejme pri výkone funkcie starostu málo, ale keď, tak si užívam to, čo má Devinska najcennejšie, to je príroda. Máme Sandberg, pieskovec v Devinskej Novej Vsi, miesto, kde vyrastal môj otec, kde chodil pasť kozy, a kde chodil hrávať s kamarátmi na povestné, šikmé ihrisko, futbal. Čiže toto sú miesta v Devinskej, ktoré majú pre mňa veľkú hodnotu a načerpávam tú energiu, keď sa sem dostanem ovšem, keď sa mi to podarí. Aj Devinská Kobila, to je tiež jedno čarovné miesto, v podstate les uprostred mesta. A pohľad na Rakúsko, na Schlosshof, ktorý tiež patrí aj k Devinskej Novej Vsi, keďže my sme boli súčasť Devinského pánstva v histórii, takže pohľad na hrad Devín, ako môže história byť krásna a zároveň smutná. Čiže na také rozjímanie, turistiku a užívanie si voľného času má Devinska mnoho voľných miest, ale toto má obrovskú hodnotu a cenu. Zobrať psíka na venčenie, na vychádzku, čiže to sú také voľné chvíle, kedy si užívame s manželkou aj takéto výchádzky. Poprípade máme krásne cyklotrasy, dá sa vybehnúť na bicykli tiež do okolitých obcí a miest v Devinskej Novej Vsi. Sem tam zašportovať s kamarátmi a užiť si spoločenské podujatia, ktoré Devinska má v ponuke počas celého roka a máme ich požehnané. Takže, ale čo najviac teda mne dobíja energiu, tak to je príroda.